Kedysi som mal z vodného slalomu strach, lebo som sa bál, že sa utopím. Aby som prekonal svoje obavy, musel som v sebe hľadať silu. Moja najväčšia sila sa uvoľní vtedy, keď sa prepojím s pádlom a kajakom. Keď moje vnútro splynie s prírodou. Jazda na divokej vode nie je o boji s ňou, ale o jej prijatí. Musíte rozumieť prúdu vody, predvídať rieku a pracovať s ňou, ale zároveň si zachovať svoju trasu, rovnováhu a rýchlosť. K tomu musíte mať silu a základom toho všetkého je správne stravovanie a trénovanie. Splav divokou vodou posúva váš každodenný život na novú úroveň, učí vás čeliť svojmu strachu a nikdy sa nevzdávať. To je podľa mňa skutočná sila.